Pri akej príležitosti sa konala táto zbierka? Táto zbierka sa konala pri príležitosti Dňa duševného zdravia, ktorú organizuje Liga za duševné zdravie. Konala sa 10. októbra. Za akým účelom sa zberali tieto peniaze? Takže peniaze sa zberali za účelom skvalitnenia života duševne chorých a takisto aj takéto nezabudky. Pracovali na týchto nezabudkách ľudia s duševnými problémami v chránených dielniach a takisto táto zbierka je na podporu týchto chránených dielní. Dá sa pri takejto vážnej práci zažiť aj niečo zábavné? No určite sa dá, my sme mali aj taký zábavnejší príbeh toho, keď taký starší pán nám začal spievať pesničku Za od svojej starosti a samozrejme aj prispel. Prečo ste sa prihlásili ako dobrovoľníčky? Ja som sa prihlásila kvôli tomu, aby som pomohla duševne chorým ľuďom. Ja som sa prihlásila preto, aby som sa dozvedela viac o tomto dni. Ja som sa prihlásila preto, lebo ma zaujala táto zbierka. Takže ďakujeme veľmi pekne za príspevok. A ja ďakujem za nezabudku. Ďakujem dobrovoľníčkam za tento rozhovor. Magdalena? Majka? Viktória? Lucia. Pre Paparazzi TV Simona Moskaľová.